progresivisti ani len nevládnu. Počas toho, jak vládli medzi rokmi 2020 a 2023, len za 3 roky boli schopní vybudovať takéto monštrum, ktoré sa nedá zničiť. Viete si predstaviť, aké bezprávie sa tu bude diať, keď títo ľudia budú vo vláde? A samozrejme, títo sudcovia, keď vedia, že im nič nehrozí, pokiaľ budú slúžiť tomu, komu majú slúžiť, tak im rastie ego a dovolujú si stále viac a viac. Napríklad pri Klimentovi sú to také praktiky, že dopíše svoje meno ako sudcu do každého sporu, kde chce rozhodovať. Nie je tam žiadna náhodná voľba sudcu. Proste niekoho nemá rád, vidí, že sa ide diať nejaké konanie s tým človekom, tak sa tam proste dopíše. A potom síce ústavný súd rozhodne, že bolo porušené jeho právo na zákonného sudcu, ale to je jedno. Aj tak to nemá žiadne následky.